Pekne vás pozdravujem. Tentokrát je tu nový návodík k jesennej jednoduchej deke. Je to takáto krásna, pestrofarebná, v teplých tónoch, jednoduchá, hačkovaná jesenná deka. Úžasné tie farby vlastne od tej teplej žltej, oranžovej a takej tej malagovej červenej cez svetlú a tmavo hnedú. Použila som materiál na ňu Edelweissku, tieto konkrétne 100 gramové klpka s návinom 420 metrov. Je to vlastne zmes 75% na virgin vúlka a 25% polyester, ale veľmi príjemná, neškrabavá. Je to naozaj fantastický materiál. Hačkovala som ju dvojmo, 4,5 háčikom. Čiže vlastne pri 5 farbách najviac som spotrebovala z tejto tmavohnedej, budete to mať aj v popise napísané, z tej vlastne budete potrebovať 3 klpká a z ostatných po 2 klpká. Na veľkosť deky táto celkovo mi vyšla na 120 na šírku a 140 na dĺžku, plus samozrejme ešte tieto pestrofarebné strápčeky tuto, ktoré sú také veľmi zaujímavé vlastne v tej prešívanej časti. Aj v tej neprešívanej, lebo vlastne pri tej prešívanej časti, kde som vlastne používala tie nitky ešte naviac, tak som ich nechala a potom aj na takéto strápčeky a na zvýšku vlastne deky sú podoplňané tie strápčeky spôsobom, ktorý si ukážeme. Takže toto je materiál, ktorý je vlastne použitý pre túto deku od Kremke Softwool, Edelweiss, Solwool, pardon. A sú to 100 gramové klpká s návinom 420 metrov, ale hačkované dvojmo. Úplne jednoduchý spôsob nahadzovaných hačkovaných očiek. Ani si ich nebudeme ukazovať, pretože ak budete mať záujem, kto ešte to nevie robiť, tak v mojom videjku dám tam do popisu link na Crossroads Blanket. Tak som vlastne robila tie nahadzované očka. Môžete si ich spraviť aj spôsobom takým, že si vlastne budete robiť reťazku a do toho si urobíte očka. Každopádne tie nahadzované sú lepšie, lebo vám vlastne nevznikne ten pevný okraj, ale bude taký prúžny. Takže 190 očiek na šírku obsahuje každý riadok a potom striedanie týchto farebných riadkov sa deje od okraja až po tento stred. Tu sa nám to stretáva. Je to 62 riadkov. A po túto farebnicu, kde sú vlastne rozpočítané v skupine v Colorful Made Olympiada na Facebooku, budete mať aj tú farebnicu a odtiaľ následne je vlastne robená spôsobom, že zrkadlovo vlastne oproti ten vzor. A ak som povedala, že túto konkrétnu farbu, tak nie túto tmavú, ale pardon, túto svetlo hnedú vlastne z tej budeme potrebovať to klpko navyše, lebo vlastne tá je používaná. Tá je používaná, z tej aj začiatok deky, tu je vlastne tých 7 prvých riadkov. A toto je tá tmavšia farba oproti tej svetlejšej. Čiže spôsob je jasný, nahodíme si 190 týchto nahadzovaných dlhých stĺpikov a potom už len ideme podľa farebnice dlhý stĺpik do každého očka. Takto vlastne si vytvoríme rôznorodé farby, môžete použiť aj iné farby, samozrejme, ako sú tieto konkrétne. Ja som použila mimo týchto dvoch farieb, ktorá je konkrétne 408, to je orange, a 412, ktorá je označená ako tuším brown, alebo teda je taká farba, nájdete si to. Ešte som použila 411, to je vlastne táto svetlá hnedá. Malaga, alebo teda táto tmavšia červená je 410 farba a žltá je 407. Čiže týchto 5 farieb, tiež to bude uvedené v popise videa. A týchto 5 vlastne farieb som vlastne kombinovala do týchto jesenných tónov. Môžete si samozrejme použiť akúkoľvek farebnú kombináciu, aj rôzne tie šírky tých jednotlivých riadkov. Áno, že napríklad tuto, keď vidíte, tu sú 3 riadky tejto svetlej, hnedej a striedavo 2 riadky tmavo hnedej a tak ďalej. Tu hovorím tú farebnicu, tých 62 riadkov budete mať v tom nákrese. V tej skupine si to viete zdarma stiahnuť.
môžete to samozrejme robiť aj inou formou, len potom zrejme vám bude trošilinka inak vychádzať spotreba toho materiálu. Čiže ak použijete vlastne túto farebnicu a budete sa držať tých farieb, tak budete vedieť ten odhad farieb, koľko budete vlastne potrebovať z tej Edelweissky. No a spôsob následovný, dokončím si vlastne celú tú deku a budem si potrebovať vlastne začistiť tie konce, pretože na každom jednom tomto konci sa nám samozrejme vytvoria nitky, ktoré budeme potrebovať začisťovať. Takže k tomu vlastne vám ukážem, ako si ich pekne začistíme tak, aby to bolo neviditeľné. V princípe, lebo to ani nie je vidieť. No a potom si ukážeme spôsob vlastne toho prešívania a ešte tieto krásne strapčeky, ktoré sú takéto ako zapletané vrkoče. Takže poďme na to. There'll be days like this when you don't need a chance.
keď máme všetky nitky začistené, tak môžeme ísť na prešívanú časť. A na túto časť vlastne, kde som použila tú istú farebnicu, ktorú máte na deke, čiže striedanie riadkov 7 svetlohnedých, potom tu máme 3 žlté prúžky, 3 oranžové a tak ďalej, to budete vidieť tiež na tej farebnici, tak som vlastne od kraja začala prešívať, a to následovne. A tuto na tej farebnej to je krásne vidieť, čiže hneď tuto od spodku a odstrihnete si cirka 2,8 až 3 metre, ale lepšie je 3 metre, 3 až 3,20. Nemám jedno liaté, alebo teda rovnako dlhé tieto strápce, lebo niektoré nitky ako keby mi trošilinka ušli, že boli kratšie, ale som to využila, lebo to vôbec nevadí, aj keď budú také ciky-caky. Takže 2,8 až 3,20 dokonca môže byť. A teraz následovným spôsobom. Odtiaľto od kraja vždy vlastne očko, ako môžete vidieť, tak ako je to tu. Čiže vlastne ako keby vlastne tu mám jedno a toto medzi vynechám a do toho druhého. Čiže toto vynechám a tu ďalšie by bolo odtiaľto vlastne. A teraz týmto spôsobom hore, dole, a potiahnem si až, pokiaľ mi vlastne vlna stačí. Úmyselne som použila vlastne úplne iný materiál, aby ste vlastne videli, ako sa to robí. A samozrejme nechám si tu ten koniec. A pokračujem ďalej. Čiže opäť hore a dole a hore a dole. Obriadok, áno, alebo teda vlastne pomedzi. Nakoľko ja pichnem medzi tie dlhé stĺpiky, tak samozrejme popod musím opäť medzi dlhé stĺpiky pichnúť. Čiže týmto spôsobom si ja tu vlastne takto urobím toto prešívanie. A aby to bolo zaujímavejšie, tak vždy ten nasledujúci riadok ide, vidíte to, opačným spôsobom. To znamená, že začínam tak, aby mi vlastne vychádzali, že keď som tuto mala popodpichnuté, tak tu budem ponad ťahať očka. Áno, to znamená, že jedno začínam z hora, druhé začínam z dola ťahať. A týmto spôsobom si vlastne ja to prešívanie takto krásne urobím. Čo si ešte urobíme, ukážem vám, ako si vlastne urobíte tieto spletané copíky. No a keď už máme všetko pripravené a okrajové časti vlastne na obidvoch stranách, áno, tým sa nám trošilinka aj spevnil tej okraj tej deky, tak vám idem ukázať, ako sa robia tieto spletance. Chytím si vlnu a následovným spôsobom. Dva vedľa seba ležiace, preto sa mi stalo, že tuto mám napríklad poprepletané, vlastne oranžovú so žltou a tak ďalej, ako vám to vyjde. Ak chcete zaujímavejšie, tak si vlastne tým spôsobom môžete vyrátať viacej tých farebných prechodov. Tak si chytím obidva a obidva takto zatáčam do jednej strany. Teraz konkrétne ako keby doprava. A ak neviete naraz zatáčať, tak si pomôžte, že jednu si chytím a teraz zatočím s tou nitkou, až kým to nebude tak zatočené, že sa mi tu presne vytvára taký tento. Vidíte? Aha, takéto, že sa mi to zgrubčí ako keby na jednu kopu. A to isté chytím a spravím s tým druhým. Čiže zatočím a zatočím, až kým to nie je úplne zatočené a zase sa mi tu robí vlastne takéto ako keby viaceré tie motúziky. A teraz si chytím na konci a tieto dva konce ako držím, tak presne do opačnej strany zatáčam spolu tie dva. Áno? Vidíte? A týmto spôsobom sa mi čo pekne vytvorí a to je takýto zatočený vrkvočík. Potiahnite si to, vyskúšajte si ho. A keď je dostatočný, tak tuto na konci si spravíte úzlík úplne jednoduchým spôsobom. Konce prevlečieme vlastne cez slučku, ktorú sme si vytvorili a ešte si to viem pekne aj začistiť. To znamená, že si ho takýmto spôsobom zarovnám. A teda, či mám jeden koniec dlhší alebo kratší, nie je podstatné, lebo si ich takto pekne vlastne upravím. A týmto spôsobom si vlastne ja vytvorím tieto spletance. Čiže toto je tá úplne jednoduchá, krásna jesenná deka. Vy si ju môžete urobiť aj v iných farbách, čiže nemusí byť zrovna jesenná, môže byť napríklad vianočná vo vianočných farbách.
červenú, zelenú, biela alebo akákoľvek iná. Takže želám príjemné tvorenie. Naozaj je tento návod vhodný aj pre úplných začiatočníkov, nakoľko len dlhý stĺpik, ihla, nožnice, vyšívanie a zatáčanie brkvočkou. Takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť, nech sa vám dobre tvorí a samozrejme nech vám ešte viacej spríjemňuje váš domov táto útulná, krásna, jesenná, jednoduchá háčkovaná deka. Ďakujem veľmi pekne.